Tak vám prajem požehnaný adventný čas. Tretiu adventnú nedeľu sa veľmi teším, že sa nám to blíži, tie Vianoce a tento čas očakávania. A vďaka, že ste prišli a vďaka za ten čas, ktorý sme spolu teraz mohli mať. A je pre mňa vždy radosť vidieť, ak sa spolu môžeme modliť a prežívať to, čo Pán Boh robí. A my máme za sebou niekoľko ďalších vecí, odtedy ako skončilo turné. A boli sme vo väznici v Leopoldove, čo bola veľmi zaujímavá skúsenosť pre nás a veľmi, veľmi dobrý zážitok. A hlavne len zážitok, ale aj to, čo sa tam dialo, bolo veľmi, veľmi také vzácne. Mali sme pred sebou v takejto nejakej kinosále nejakých 100 väzňov a približne. A okrem toho tam bol live stream pre všetkých ostatných. Čiže nejakých 1300 väzňov v tej väznici je teraz. A mohli sme hovoriť evanjelium, hovoriť o Bohu. Bolo tam asi takéto ticho, ako teraz tu, čo bolo teda veľmi silné. A myslím, že Pán Boh naozaj sa dotýkal srdc tých chlapov v oblastiach, o ktorých im asi nikto nikdy nepovedal. A pre nás to bol veľmi silný zážitok vidieť to celé a proste hovoriť evanjelium a prísť so svetlom niekde, kde by sa zdalo, že je tam je absolútna tma, hej, že proste je častokrát beznádej, je častokrát proste niečo, kde ťažko keby vstúpiť do tých miest a hovoriť a ľuďom, ktorí majú pred sebou proste roky a roky za mrežami. A napriek tomu som videl, ako Boh robil v ich srdciach, ako proste sa diali veci, ako proste potom na záver nám ďakovali niektorí a pomáhali nám nakláť auto a to podanie ruky bolo podaním obrovskej vďačnosti a obrovského dotyku, ktorý Pán Boh tam urobil. Takže a mnoho ďalších, mohol by som veľa rozprávať o tom celom, ale pre nás to bolo také, že wow, že môžeme priniesť svetlo tmám a úplne doslova častokrát a že to je niečo, čo je veľmi také veľké. A osobne chcem dneska hovoriť trošku iba o takom zdieľaní vecí, ktoré prežívam za posledný čas. Mám pocit, že alebo takto minulý týždeň, keď som išiel sem do kina na štvrtok na stredko nášho spoločenstva, tak mi stále išla v hlave jedna pieseň, ktorá je taká známa vianočná pesnička a som stále tak išiel, chcel som sa modliť chvíľu, ako som kráčal pešo, a som si tak hovoril, že do keľu, že už to vypni niekde v tej hlave, že proste stále tam ide jedna pieseň a čo s tým? A tá pieseň bola tá, viete, že All I want for Christmas is you. A stále by som tak spieval a všetci viete, poznáte ten vianočný klip a neviem čo všetko. A potom zrazu som si povedal, že musím to využiť nejak. Tak a ma napadlo, že vlastne to je pravda. Že vlastne to môžem spievať, že všetko, čo chcem na Vianoce, si ty. A tak som to niekde tak v hlave spieval svojmu Bohu, cestou sem. A mám pocit, že naozaj toto je to, čo nás teraz čaká. A chcel by som vám podať niekoľko vecí o Vianociach a o veciach, ktoré Boh priniesol. A my sme mali teraz školu tento víkend s prvákmi na Gazan škole. A bol nás 90 na jednej chate a bol to veľmi dobrý čas a hovorili sme druhý víkend o spáse, o Ježišovi Kristovi, o novom stvorení, o tom, do čoho sme vstúpili a vďaka jeho krížu a vďaka vôbec tomu, že Boh prišiel na túto zem. A to je to, čo teraz očakávame, že Boh sa znova narodí. A to, čo ma k tomu napadá, je to, že je to niekedy až príliš dobré na to, aby to mohla byť pravda. Niekedy sa to môže tak zdať. Že viete, to, čo Boh priniesol, jeho milosť, je až príliš dobrá na to, aby to mohla byť pravda. Neviem, či ste niekedy videli tie televízne reklamy, ktoré vám povedia, že kúpte si niečo, 2 týždne nebudete nič robiť, iba toto niečo nosiť a schudnete 25 kg. Alebo proste, že kúpte si nejaké veci, ktoré vám zaručia úplne skvelý život a kopec ďalších vecí. A niekedy sa zdá, že to je až príliš dobré na to, aby to bola pravda. A preto si to väčšina ľudí nekúpi. A robí asi dobré, ale
Ale s Božím posolstvom to nie je tak. A s Božím posolstvom to naozaj nie je tak. Ale mám pocit, že niekedy, alebo stretávam ľudí, ktorí majú problém s tým prijať to, čo Boh naozaj priniesol, lebo sa im zdá, že to je až príliš dobré. A tak si vymyslia všetky možné veci v rámci takého svojho náboženského systému, že by to nebolo až také dobré. Hej, že by to nebolo až také jednoduché. Alebo až také dobré. Že by proste Boh naozaj prišiel z milosti a dal svojho syna a skrze toto celé dielo proste započal jednu veľkolepú vec, ktorá priniesla pre nás všetkých možnosť žiť ako nové stvorenie a pozerať sa z neba na zem. A mňa veľmi sa dotkla jedna vec tento víkend, a to bolo to, že čo to vlastne znamená? Čo to vlastne znamená, že žijeme ako noví, že máme domov v nebi? Že toto je naozaj pravda o nás, ľudia, že my sme veľvyslanci neba. To ste veľakrát počuli, tieto veci. A to, čo ako keby chápem v tom celom je, že Duch Svätý je v nás, že má v nás svoj chrám, že kráčame týmto životom ako noví ľudia. A že napriek tomu, ako keby dalo by sa povedať, že už sme noví a napriek tomu sa stávame stále viac takým pretvoreným novým stvorením, ktoré stále viac patrí Bohu a stále viac sa učí rozmýšľať ako noví a žiť ako noví a odmietať a vedieť to, že vlastne hriech je niečo, v čom nie sme odborníci. A ja som našim ľuďom na Gázom škole hovoril, že prosím vás, že nerobte to, že neviete to robiť. Vy ste vykúpený svätý ľud, neviete hrešiť. A keď sa o to pokúšate, je to úbohé. A nemá to cenu, pretože to nie je vaša špecializácia a nie je to ani vaše obdarovanie. Nie je to niečo, prečo ste boli stvorení a nie je to niečo, čo by vám bolo dané ako to, kto sme. My proste sme, ak sme dali svoj život Bohu a sme sa znovu narodili pre Neho, tak sme proste ľuďmi, občanmi neba, sme tí, ktorí sú mŕtvi hriechu. A tento víkend sme mali, a každý ten druhý víkend máme taký asi najlepší pohreb, aký som kedy zažil. A vždycky hodíme také tie svoje staré listočky so starým človekom do truhly a ideme vonka, ideme pochovať starého človeka. A každého, keď ideme kúpiť kvety na tento pohreb, tak sa nám smejú ľudia v kvetinárstve, lebo prídeme, že potrebujeme kyticu, teraz tam bol Ivo a tá pani sa ho pýta, že no a má to byť pre ženu alebo pre muža? A on hovorí, no ťažko povedať. A potom už mu dala nejakú kyticu a dala tam tú stúžku a pýta sa, čo to mám napísať? A on hovorí, tak napíšte tam, že s Bohom starý človek. tak niekedy pani povedala, že 8 rokov tu robím a nikdy v živote som toto ešte nepísal, ale dobre. A tak sme vstúpili do toho týmto, že sme zahodili všetky tie svoje staré veci a viete, niekedy sa nám stane, a minulý rok sa nám stalo na Gázom škole to, že o víkend na to sa vrátili tí mladí strašne nahnevaní na nás. Akože v takom spravodlivom slova zmysle. A hovoria, že ľudia, že však som to všetko pochoval, ale on to nefunguje. To nefunguje, že stále proste mám nejaké také, že pokušenie. Hej, ja stále padám hriechu, že to keľu, prečo to tak je? Že keby to bolo také jednoduché, že pochovám starého človeka a funguje to, hej? Ale pointa je tá, že žijeme tento život a že nefunguje to ešte úplne tak, ako by sme chceli, lebo dorastáme od toho celého. Ale to, čo som chcel povedať, je, že toto je to, kto sme, že sme proste noví, že sme mŕtvi hriechu. A že to, do čoho máme dorastať skrze Ducha Svätého v nás je, že máme sa pýtať po veciach, ako napríklad, že po čom túži náš otec? A mať rovnaké túžby ako on. Alebo o čom rozmýšľa, alebo kam smeruje. Hľadať proste veci, ktoré Boh chce robiť skrze nás. Hľadať to, že ktorý kúsok neba máš ty odrazne na tejto zemi. Čo máš reálne priniesť? Čo sa má narodiť tento rok počas vianočných sviatkov? Viete, niekedy sa nám zdá, že Vianoce sú na konci roka, prichádza taká nostalgia, všetky tie vianočné pesničky vždy prinášajú množstvo spomienok, ľudia hodnotia roky, vytvárajú tabulky a všetko možno ďalšie v práci. A prinášajú nejaké, lebo tento svet je nastavený na určitý rok, ktorý je pre nás. Ale keď sa na to pozrieme z pohľadu cirkvi, tak priateľa, jeden rok pre nás už skončil. A vstúpili sme do nového cirkevného roka adventom, ktorý začína tým, že Vianoce nie sú koniec niečoho, ale sú začiatok roka.
sú začiatok toho, že niečo nové sa má narodiť v nás. A nikdy som sa na to nepozeral z tohto uhla pohľadu, ale dneska sa mi zdá, že liturgický rok sa nám možno snaží aj toto povedať, že advent a Vianoce sú čas narodenia sa niečoho v nás, čo Boh chce znova doniesť, čo Boh chce znova ako keby povedať, že hej, že som tu, že daj mi znova miesto. All I want for Christmas is you, Ježiš. To je jediné, čo chcem na Vianoce, si ty, Pane, chcem ťa do svojho vnútra, narod sa vo mne a prinies niečo nové. A potom je celý rok na to, aby sme s tým niečo urobili. Aby sme s tým niečo urobili. Kresťania nemajú byť ľudia, ktorí stagnujú a stoja na mieste. Kresťania boli v histórii mnohí ľudia, ktorí priniesli ten najväčšie výdobytky techniky a doby. Majú to byť ľudia, ktorí majú prístup do nebeských sfér. A keď sa nad tým zamýšľam, tak naozaj, viete, veľakrát sme tu hovorili, a ja to veľakrát rozprávam o tom, že máme riešenie na každú situáciu v našich životoch a veľakrát si to preklopíme na také tie malé veci. Diabol sa nás snaží dostať do toho, aby sme rozmýšľali v malom. Aby sme rozmýšľali o tom svojom živote, o takých svojich veciach, chodničkoch, ktoré máme. A snažili sa nájsť riešenie na problémy, ktorým si zdorujeme každý jeden deň. A napriek tomu mám pocit, že každý jeden z nás je povolaný pre väčšie veci. Že každý jeden z nás má odraziť kúsok neba. Že viete si to predstaviť, keď sme boli v tej väznici a odchádzal som stadia a som sa zamýšľal nad tým názvom, ktorý to častokrát má, neviem presne, ako sa to klasifikuje, ale jedný z tých názvov je, že nápravno-výchovný ústav. A čo by sa stalo, keby to naozaj bol nápravno-výchovný ústav? Čo by sa stalo, keby tam prišiel človek, ktorý robil zlé veci len preto, že mu možno nikto nikdy nepovedal, že je milovaný? Možno len preto, že sa narodil niekde v detskom domove a celý svoj život prešiel obdobím, ktoré ho donútilo k okolnostiam, ktoré urobil? A nemôžeme povedať, že boli správne, ale môžeme povedať, že stále je tu milosť a že to znie až príliš dobre na to, aby to bola pravda. Že aj títo ľudia proste môžu prijať milosť a môžu sa napraviť a zmeniť zmýšľanie a zmeniť smer. A môžu sa stať novými. Čo by sa stalo, keby sme dokázali ako kresťania vstúpiť do týchto miest na rôznych frontoch, na rôznych miestach, kde ľudia nemajú nádej. A viete, to sa nedá robiť iba tým, že sa tu stretneme, pomodlíme a povieme si slovo a každý si povie, že jest, to bolo dobré slovo. Alebo niečo iné, ale... A to, čo sa musí stať, je to, že sa stretne malá skupinka ľudí niekde mimo tohto miesta. Priatelia, ktorí sa poznajú, spoločenstva, ktoré spolu fungujú, ľudia, ktorí majú spoločné záľuby alebo spoločné smerovanie, sadnú za jeden stôl a začnú sa zamýšľať nad tým, čo môžeme urobiť. Čo môžeme reálne urobiť. A budú mať poradu za poradou a budú rozmýšľať nad vecami, ktoré strategicky budú prinášať nebo na túto zem. My nemáme byť iba ľudia, ktorí sa budú iba modliť a čakať, že Boh všetko urobí. My máme byť tí, ktorí majú prijať zjavenie neba, ktorí majú prijať riešenie na všetky veci okolo nás. A máme to reálne robiť s bratmi a sestrami okolo nás. Máme reálne dovoliť bratom a sestram okolo nás, aby sme sa posúvali vpred. Máme sa stretávať s ľuďmi, ktorí nám častokrát nevyhovujú v cirkvi, lebo oni nás môžu posunúť vpred. Máme nachádzať ľudí, ktorí majú to, čo my nemáme. A spolu proaktívne budovať týmy a spoločenstva, ktoré budú reálne vstupovať do rôznych oblastí života, ale nie len tým, že to povedia, alebo len tým, že sa tam budú modliť, ale tým, že budú reálne zápasiť na frontových líniách, v ktorých nikto nechce byť. V tejto spoločnosti okrem náboženského vrchu je 6 ďalších vrchov, 6 ďalších sfér vplyvu, 6 ďalších oblastí, ak to jeden človek to raz tak rozdiel do takej teórie. A mohli by sme povedať, že okrem náboženstva, v ktorom častokrát my vstupujeme v tom náboženskom vrchu a zapasíme o svojich ľudí v cirkvi, v spoločenstvách, v kostoloch a tak ďalej, je tu ešte mnoho ďalších vecí. Školstvo a zdravotníctvo a biznis a média a politika a ďalšie veci. A viete, to, čo mňa na tom celom oslovuje, je to, že čo nové sa má narodiť tieto Vianoce v nás a čo nové máme v sebe proste zobrať a zhmotniť pre túto zem. Čo nové máme stiahnuť z neba. Ja som počul taký príbeh jedného takého manželského páru, s ktorými máme taký veľmi priateľský vzťah s Júkou a oni hovorili, že tá manželka tam hovorila, že viete, že raz sme boli v jednej situácii, že sme potrebovali auto. A tak ona chodila na most, nad diaľnicu každý deň
a kričala na Boha a hovorila: Pane, pozri, koľko je tu aut. Pozri, koľko je tu aut. Ja potrebujem jedno auto. A sťahovala z neba jedno auto. Až do dňa, kým neprišiel niekto v takom, na takomto mieste, ako je toto za ňou, a povedal, že včera mi Boh povedal, že ti mám dať svoje auto. A dal jej svoje auto. A ja si hovorím, že wow, že ja chcem tiež stiahnuť z neba veci, ktoré chýbajú. Chcem stiahnuť z neba veci, ktoré nie sú okolo mňa. Musíme byť proaktívni kresťania, vstupovať do oblasti a prinášať riešenia neba. Tam je náš domov. Po čom túži Otec? Po čom túži Otec v spoločnosti, v mestách, kde sme, v školách, kde robíme, v práci, kde sme? A viete, nemôžeme to robiť tak, že keď kresťania z takéhoto takéto kultúry, v ktorej my žijeme, prídu do sveta a prídu do svojej práce, tak veľakrát sú proste úplne vyšachovaní. Lebo vety ako zapálil ma ohňom ducha zrazu nefungujú. Zrazu ľudia proste nerozumejú, že ti horí srdce. Chápete, že keď niekomu poviete, že mi horí srdce, tak ten človek si povie, že oh, že mám zavolať záchranku, alebo čo sa deje, hej? Zrazu proste nefungujú vety, ktoré sú strašne preduchovnelé a ktoré hovoria, že ja neviem, mal som obraz a povedzte tam úžasnú metaforu. Ale tí ľudia okolo nás proste nerozumejú tomuto slovníku. A ja mám pocit, že ja sám žijem v bubline, ktorá je absolútne kresťanská. A proste, že nerobím nič iné, len proste sa modlím a rozmýšľam o tom, ako priniesť prebudenie a čokoľvek ďalšie, ako sa venovať mladým ľuďom a všetky ďalšie veci. Ale veľakrát si uvedomujem a verím, že Boh mi dáva veľakrát tie myšlienky o tom, že tento svet okolo nás potrebuje odborníkov, potrebuje stratégov, potrebuje ľudí v každej jednej oblasti. A ak Boh dal z milosti svojho syna, kto sme my, aby sme... Ak Boh dal z milosti svojho syna za každého jedného z nás, kto sme my, aby sme súdili ľudí okolo nás? Kto sme my, aby sme hovorili o veciach, ktoré nefungujú správne a boli povyšenecky a boli ľuďmi, ktorí sa zdajú, že my vieme, máme návod na život? A mám pocit, že potrebujeme vstúpiť do adventu, do Vianoc, ako do miesta pokory, kedy Boh prišiel na zem v obyčajnej maštálke, na mieste, kde bol preto, lebo ho nikde inde nechceli. A začal žiť život bežného človeka a vyrábal nábytok so svojím otcom a ponížil sa. Viete, už len to, že prišiel na zem ako človek a zanechal slávu kráľovstva. Chápete, on je král. On je král, ktorý sa narodil v maštali, ktorý priniesol milosť, ktorou zotrel všetky hriechy a urobil z nás nové stvorenie zadarmo. Zaplatil za nás, zmenil zmluvu, naplnil staré a priniesol nové. A zrazu proste otvoril brány neba, spadla chrámová opona. On, ktorý je král, nám umýval nohy. On je ten, ktorý proste sa znižil k tomu, že prišiel na túto zem. A táto milosť je pre teba a pre mňa a je zadarmo. A každý jeden deň môžeme vstupovať do nej. A môžeme byť čistí a svätí, pretože Boh nás vidí skrze krv Ježiša Krista. A tento fakt je o tom, že wow. A naša odpoveď? Okrem toho, že proste by malo byť absolútnou samozrejmosťou, že modlitba a vzťah s ním bude prežiarený vášňou a prežiarený silou toho všetkého, čo sa deje okolo nás. Chápete? On je král, ktorý dal svoj život za nás. A my častokrát prídeme k nemu. Ďakujem ti, Pane. Celé nebo sa pohlo. Celé nebo sa pohlo, pretože Boh dal svojho syna na zem. Skrze Máriu Pannu sa narodil král kráľov a prišiel v maštalke uprostred špiny. Prečo? Preto, aby ty a ja sme tu dneska mohli sedieť ako slobodné deti. A ja niekedy sám seba potrebujem kopnúť a povedať si, že hej, spamätaj sa z toho, čo žiješ. Uvedom si, že problémy, ktoré riešiš, sú tak mizerné a malé oproti tomu, čo Boh urobil pre nás.
On chce vidieť Boží ľud povstávať do jeho nádhery a krásy v tomto národe a priniesť reálne riešenia. Reálne riešenia na všetky veci okolo nás. On chce vidieť doktorov, ktorí nájdú nové lieky, pretože zjavenie príde z neba na zem a vyriešia neliečiteľné choroby. On chce vidieť politikov, ktorí vyriešia a prinesú spravodlivosť do národa, pretože nadprirodzeným spôsobom budú mať autoritu a moc na to, aby ich slovo umlčalo každého, kto ide proti spravodlivosti Božej. Toto je to, čo Boh robí. A na to chce použiť teba a mňa. A je super, že sa stretávame na tomto mieste a to, kam to má ďalej smerovať, aj v tomto advente, aspoň to je to, čo mi tak Pán Boh dával dnes, je, že sa má narodiť nádej, že sa má narodiť význam toho, prečo sme kresťanmi, že sme nositeľmi Krista, že sme nositeľmi svetla, že sme tí, ktorí prijímajú z hora a prinášajú na zem. Ako Boh, ako Ježiš povedal, keď sa modlil, že nie sú z tohto sveta, ale posielal mi do tohto sveta. Prečo to urobil? Aby niekto zvestoval veci, ktoré pre nás vydobil. A viete, tie veci, ktoré pre nás vydobil, nie sú iba jedným rozmerom života, ktorý voláme duchovný život. A hovoríme si, že fajn, tie veci sa majú dotýkať každej jednej oblasti tohto sveta. A tento svet bol stvorený preto, aby zjavoval Božiu slávu vo v každej jednej oblasti. Od končekov a korienkov malých rastliniek, ktoré sú utkané Božími prstami. Od veľkolepých vodopádov a nádhery prírody okolo nás až po to najväčšie a najslavnejšie dielo, ktorým bol človek, ktorého Boh stvoril. Vedeli ste o tom, že keď vzniká v človeku zrak, keď sa tvorí plod a všetky tie funkcie, keď vzniká zrak, tak milión nervových zakončení z mozgu sa musí stretnúť s miliónom nervových zakončení oka, aby fungovalo oko. Pár k páru, jeden presne k druhému, podľa presného vzorca. Milión nervových zakončení. Vieš si predstaviť, že dostaneš milión šnúrok, na druhej strane druhý milión šnúrok a že ich máš spojiť tak, aby to presne fungovalo? Toto sa deje v nás nadprirodzeným spôsobom a neviem si to ináč vysvetliť ako zázrak. Neviem si ináč vysvetliť to, ako vzniká život v lone matky. Ináč ako zázrak. A viete čo? Obzvlášť tento rok, v útorok sa začal rok milosrdenstva. Pápež vyhlásil rok milosrdenstva na sviatok nepoškvrneného počatia Panny Márie. A ja verím, viete čo? Prečítam vám kúsok z toho, čo pápež povedal. Tento mimoriadny rok je taktiež darom Božej milosti. Vstúpiť touto bránou znamená objaviť hĺbku Otcovho milosrdenstva, v ktorom príjma všetkých a ide každému osobne v ústrety. To On nás hľadá. To On nám prichádza v ústrety. Bude to rok, v ktorom máme rásť v presvedčivej istote o Božom milosrdenstve. Ako krivdíme Bohu a Jeho milosti, keď zdôrazňujeme predovšetkým to, že hriechy budú trestané Jeho súdom, bez toho, že by sme predtým nepovedali hlavne to, že ich Boh odpúšťa vo svojom milosrdenstve. Áno, je to presne tak. Musíme klásť milosrdenstvo pred spravodlivosť. A v každom prípade Boží súd bude vždy vo svetle Jeho milosrdenstva. Prejsť svetou bránou nie nám teda umožní cítiť sa osobne účastnými na tomto tajomstve lásky a nežnosti. Zanechajme každú formu strachu a obav, pretože nie sú na mieste u toho, kto je milovaný. Žijme skôr v radosti zo stretnutia s Božou milosťou, ktorá všetko pretrvá. Že to teda všetko pretvára. Ľudia, Ján Krstiteľ uprostred 400-ročného ticha otroctva zrazu vstúpil na púšť a začal volať. Hlas volajúceho na púšti. Zmenu. Prichádza král. Prichádza král. Vyrovnajte chodníky. Pripravte cestu. Prichádza král. Všetko sa zmenilo. Všetko sa mení. A my sme tí, ktorí častokrát uprostred púšte, kde možno 400 rokov alebo 40 rokov nikto nič nebolo, máme prísť ako Ján Krstiteľ a budú nás považovať za podivínov, ktorí jedia kobylky a nosia odev z ťavej srsti. Máme prísť a volať, hej, prichádza král.
prichádza kráľ a Ježiš vstúpil na túto zem a iba na jeho živote sa naplnilo vyše 360 proroctiev starého zákona. On bol prisľúbením Boha pre túto zem, on bol riešením, on je tým, ktorý naplnil obrovskú prorockú vášeň, ktorá sa chvela po celej zemi v tej chvíli. A koľko mnohých slov a koľko mnoho proroctiev sme už počuli my. Koľko slov ti Boh dal, koľko ľudí sa modlilo za teba, koľko slov sme počuli. A to, čo je kľúčové, je zobrať to slovo. Sadnúť si so svojimi bratmi a sestrami, urobiť cieľavedomé stretnutie ľudí, ktorí tomu rozumejú, ktorí možno chceme sa spolu modliť a pýtať sa, OK, čo tento rok ďalej? Ako posunieme k vplyv kráľovstva na mieste, kde sme? Ako rozšírime hranice záhrady? Čo môžeme urobiť viac? Čo môžeme urobiť pre bratov a sestry? Čo môžeme urobiť pre túto farnosť, pre toto mesto? Čo môžeme urobiť preto, aby ľudia, ktorí ho nepoznajú, spoznali? Ako môžeme vstúpiť do vecí, v ktorých sme? To sa nerobí na modlitevných stretnutiach, to sa robí na miestach, kde to ľudia začnú myslieť vážne. A stretnú sa a povedia si, OK, čo môžeme urobiť? Pre teba, kráľ, zjav nám kúsok neba, ktorý máme odraziť my. Zjav nám kúsok tej mozaiky, v ktorej sme my stvorení, že my sme odrazom teba, kráľ. Sme stvorení na obraz Boha. Aký kúsok máš priniesť ty? A toto je to, čo mi stále ide hlavou. Ježiš prišiel na túto zem a hovorí, že duch Pána je na mne, pretože ma pomazal. A citoval Izaiáša, a teraz čítam Izaiáša, ten pôvodný text, a hovorí, že poslal ma hlásať radosť ubitým, obviazať zlomených srdcom, zajacom ohlásiť slobodu a spútaným oslobodenie, ohlásiť rok Pánovej milosti. Nezdá sa vám to niečo podobné s tým, čo hovoril pápež? Rok milosrdenstva v cirkvi? Neviem, či si uvedomujem, že sme začali niečo úžasné, niečo obrovské, čo autorita našej cirkvi otvorila a pritiahla z neba na zem. Rok Božej milosti. A čo sa vtedy deje? Na potešenie všetkých zarmútených. Aby som dal zarmúteným Siona, aby som im dal veniec namiesto popola. Olej plesania namiesto smutku, rucho radosti miesto sklesnutého ducha a budú sa volať duby spravodlivosti. Štepána na ozdobu. A čo urobia? Vybudujú odveké sutiny. Zrúcaniny predkov postavia. Tam, kde naši predkovia zlyhali a nevládali ísť ďalej. Ty si ten, ktorý má zobrať štafetu a ísť ďalej. Obnovia spustošené mesta. V každej oblasti, kde vidíme, že to krýva, kde to nefunguje, kde vidíme, že toto mesto, tento národ alebo čokoľvek okolo nás, Boh nás povolal a je rok milosrdenstva, kde máme vstúpiť do toho, aby sme obnovili spustošené mesta, trosky z pokolenia na pokolenie. A vstanú aj cudzinci a budú pásť všade stáda. Budeme sa volať kňazmi Pána, služobníkmi nášho Boha. Nás budú nazývať. Bohatstvo národov budete požívať a ich nádherou sa budete chváliť. Pre vašu dvojnásobnú hanbu a potupu budú plesať nad svojim údelom. A preto budú dvojnásobne vládnuť vo svojej krajine. A dostane sa im večnej radosti. Obnovte. Obnovme sutiny, obnovme ruiny miest. Keď sme sa tu spolu modlili po turné, mali sme taký čas spätnej väzby hneď nedelu po zvolenie. A tak jeden kňaz bol s nami a keď videl tento obraz, logo, alebo teda erb mesta Sliač, tak hovorí, že viete, že z tohto mesta majú prúdiť prúdy živej vody. A dvery by tam už sú. A chýba len 5 chlebov. A tých 5 chlebov musí byť zlomených. A ja som vtedy začal veľmi plakať a zrazu mi Boh ukázal, že pred 5 rokmi, alebo neviem presne, koľko to bolo, sme nazvali toto miesto stretnutie zlomený. Prečo? Lebo sme chceli deklarovať pred svojim Bohom, že chceme byť zlomení pred ním, že chceme zlomiť všetko, čo máme. Chceme, aby on zlomil svojou láskou naše srdce a zlomil nás pre svoj plán. A zrazu proste príde niekto po x rokoch do tohto kina, kde sme to spolu volali 1000 krát. A povie, že
z tohto mesta má ísť prúd živej vody a dvery by tam už sú, ktoré Boh chce použiť a rozmnožiť pre celý zástup. A chýba len 5 chlebov, ktoré sa dajú a povedať, tu sme, Pane, a chceme byť zlomení. A ja mám pocit, že o tomto celom som vám dneska mal povedať. Možno vám to do niečoho zapadlo a možno nie. Verím, že potrebujeme obnoviť vládu kráľovstva, v ktorej sa budeme pýtať, čo chce král v okolnostiach a vo veciach okolo nás. Verím, že aj teraz potrebujeme vyznávať, že sa zdáme pred ním, že dáme svoj život a znova volá túto pieseň, pre tebou sa vzdám a znova ju spievať ako prvýkrát a každý deň možno si pripomínať, že Pane, ja nie som dosť silný na to, aby som to dal, ale som tu a som k dispozícii. S tým, čo mám, so svojimi chybami, pádmi, so všetkým, čo mám. Chcem dorastať do nového človeka, chcem dorastať do vecí, ktoré dávaš, ktoré sú z tvojej milosti až tak dobré, že sa tam ťažko verí tomu celému. Že sa ťažko verí tomu celému, že si nás nazval synmi a dcerami. Že si nám dal privilegium byť blízko teba. Ale veríme tomu, že je to zadarmo. Veríme tomu, že žiadny náš výkon nemôže vylepšiť tvoju obetu, Ježiš. Že žiadna naša služba si nemôže zaslúžiť viac tvojej lásky, Otec, lebo ty si dal všetko za nás. A všetko je k dispozícii tým, ktorí veria. Tým, ktorí mu dali svoj život. A ja túžim, aby sme do tohto spolu vstupovali a neviem vám povedať, že aká je stratégia pre každého jedného z nás. Ale viem, že túžim, aby sme boli zlomení a aby sme volali na Otca, že tu sme. A potom častokrát, viete, sa deje to, že chceme robiť veci z vlastných síl a nefunguje to tak dobre. A veľakrát veľa vecí vydobijeme a je to fajn. Ale keď pozerám na to, že na ten príbeh apoštolov, ktorí sa modlili v hornej sieni, zase prišiel Duch Svätý a 3000 ľudí, 3000 mužov sa dalo pokrstiť. Po jednej kázni Petra, ktorý predtým bol ustráchaný, zase Duch Svätý cez neho prehovoril. Hrmot nebies zvolal ľudí na jedno miesto. Žiadna propagácia, žiadne plagáty, žiadne ohlasovanie, nič. Zvuk neba zvolal ľudí na jedno miesto, aby Peter mohol kázať. A Peter kázal a 3000 mužov sa dalo pokrstiť. A ja hovorím, že koľko sa my častokrát snažíme, aby sme dali dokopy vôbec 3000 ľudí na jedno miesto. Koľko propagácie stalo God's on tour, aby 3000 ľudí prišlo do jednej haly. Pritom, keď vstúpime do nadprirodzených vecí neba, zvuk neba na tomto mieste bude spôsobovať to, že takto ľudia prídu k nemu. Lebo jeho milosť zlomí všetko. Prevalcuje každé naše ľudské snaženie. Jeho milosť, ktorú nesieš ty a ja. Jeho riešenie neba, ktoré je v nás. A strategicky sa budeme vystavovať oblastiam a veciam, na ktorých možno nevieme presne, ako máme ísť, ale hovoríme, Pane, cítime, že nás voláš tam a ideme tam. A niečo urob. Hľadáme tvoju múdrosť. Hľadáme kroky, ktoré máme robiť. Nechceme byť hlúpi. Chceme byť múdri ľudia, plní Božej múdrosti, Božej spravodlivosti a Božej milosti a Božej moci. Tak sa modlím, Duchu Svätý, aby sme boli ochotní aj na tento symbol tohto erbu povedať dnes svoje áno. A dneska tu stať ako zlomený ľud pred tebou. Ako tí, ktorí si vážia, že ty kráľov kráľ si prišiel na túto zem. Ako človek. Zlom nás pre svoj plán. Zdávame sa pred tebou, dáme všetko pre tvoju tvár, Pane. A ak to chceš urobiť dnes a možno už tisícikrát, ale chceme spolu volať, poďme spolu spievať tú pieseň ako prvýkrát, poďme spolu dôverovať Bohu, poďme možno zobrať zápleca svojho brata a povedať mu, že hej, poď, to zvládneme, ja ti budem niesť tvoju zbraň a ja ti budem posúvať vpred a ty mu budeš pomáhať s ďalšími vecami. Poď to dáme ako bratia. V jednote bratov.